Dobre, takže aktuálne po 23 kolách sa nachádzame na zostupe 15. priečke s 24 bodmi a práve posledný zápas, ktorý sme odohrali, bol na pôde 14. Košíc, kde sme teda iba remizovali, čo je dosť škoda, keďže je to na papieri možno taký vyrovnaný super, tak ako by si hodnotil tento zápas? Tak, ako by som hodnotil zápas, tak určite sme tam išli s nejakou takou, dá sa povedať, víťaznou náladou, že ten zápas sme chceli vyhrať, ale nevyšlo to, ale aspoň nejaká tá pozitívna taká stránka je, že sme neprehrali, hej, lebo oni išli v podstate na konci zápasu sami na bránu, dostali sme tyčku a ten bodový rozdiel už by bol medzi nami a Košicami väčší, bol by 5 bodový. Takže sme vďační aspoň za to, že nám neodskočili, stále to máme na jeden zápas. Máme zápas doma, takže je to v našich rukách ešte ďalej. Myslíte, že vás práve, že možno tento výsledok by ešte mohol mrzieť vzhľadom na to, že už nebude mať do konca sezóny moc ľahkých súperov, čo sa týka tabulkov? Tak, tá liga je taká, vidíte, aj dole to je strašne vyrovnané, aj hore to je vyrovnané. Neviem, videli sme aj Slovan Bečko, že aj mali 3 zápasy, získali 7 bodov s tými najsilnejšími 3 supermi, takže hrať sa dá s každým v tej lige, aj vyhrať sa dá s každým, takže ja by som to takto nebral, hej, zase tí mužstva, ako je Banská, ako sú Moravce, ako je Mikulás, sa budú snažiť chcieť hrať futbal, hej, nebudú to tak zatvárať, takže tá šanca vždy je, hej, a my tomu veríme, vieme, o čo hráme, vieme, kde sme a určite všetci v klube tomu veríme, že to bude s úspešným koncom. A aká bola reakcia od trénera? Cítili ste aj v tréningu, či boli možno intenzívnejšie teraz pred domácim zápasom proti Petržalke? Tak určite nejaký taktický zámer tam je, hej, takticky sa na nich nejako chystáme. V podstate tie tréningy, dá sa povedať, že sa opakujú, hej, že sú také isté stále. Snažíme sa robiť tie princípy, pracujeme v podstate takisto stále, hej, tam nejaký malinký vždy taktický zámer na supera, jasné, že sa na ňo pripravujeme, ale nejako nič špeciálne sa nemenilo v tréningovom procese. Tak ako si už aj spomenul, že práve teraz sobotu nás bude čakať veľmi dôležitý zápas s Petržalkou, tak možno skús pozvať aj fanúšikov na tento dôležitý zápas. Tak my vieme, o čo hráme. Ja verím, že aj tí fanúšikovia, ktorí chodia na futbal, vedia, o čo hráme, v akej sme situácii, tak bolo by fajn, keby prídu, keby si nájdú cestu na ten štadión a prídu nás podporiť, lebo naozaj to budeme potrebovať, ten trošku možno nejaký ten hlas, nejaký ten potlesk, aby sme to spoločne všetci zvládli. No, ďakujem za rozhovor, veľa šťastia. Díky.